Počas prvého oktobrového víkendu sa v priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni v Holíči konal už štvrtý ročník výstavy ovocia a zeleniny. Prehliadku tohto ročnej úrody svojich členov pripravila Základná organizácia Slovenského zväzu zahradkárov z Holíča, Skátova a Skalice. Podujatie usporiadali spolu so základnými organizáciami Slovenského zväzu včelárov Skalica a Únie žien v Holíči. Tohtoročná úroda, a najmä ovocia, bola jednou z najlepších za ostatné roky. Potvrdila to aj samotná výstava, ktorá ponúkla 199 exponátov, 156 kusov ovocia a 43 kusov zeleniny. Návštevníci mohli obdivovať aj najlepšie či najkrajšie, ktoré získali ocenenia v troch hodnotených kategóriách. Prvenstvo medzi jablkami získala odroda Jonagold pestovateľa Martina Váňu z Holíča Hrubej Lúky. V kategórii hrušky získal prvé miesto Jozef Bačík zo základnej organizácie Kátov s odrodou Harbo. V kategórii zelenina porota odmenila najvyšším ocenením okrasnú kapustu, ktorú vypestoval Peter Lazicius zo základnej organizácie Kátov. Čestným uznaním ocenili organizátori 20 pestovateľov, ktorí dodali na výstavu minimálne 5 vzoriek, respektíve vzoriek mimoriadnej kvality. Ocenení boli aj neorganizovaní záhradkári, ktorí rovnako prispeli svojimi výpestkami. Okresný výbor vyjadril poďakovanie hlavnej organizátorke výstavy Márii Trnkovej, predsedovi základnej organizácie Hrubá Lúka Holíč Jozefovi Zborilovi a predsedo ZO Lištiny Skalica Drahotínovi Noskovi za dodanie vlastných výpestkov a pomoc pri príprave výstavy. Podujatie aj tohto roku obohatila výstava výšiviek a ručných prác členiek Mestskej organizácie Únie žien v Holíči i prezentácia medov a ďalšieho sortimentu od včelárov zo Skalice. Počas troch dní si výstavu ovocia a zeleniny prišlo prezrieť 450 návštevníkov a viac ako 200 detí zo základných škôl i materskej školy Lúčky.